Teraz sa nachádzame v showroome Design, kde si zákazníci môžu vyzdvihnúť svoje objednávky alebo len pozrieť, ako máme našu ponuku a vyskúšať si, čo máme v ponuke. Od začiatku bolo môjim cieľom, aby človek, keď sa dostane k našim produktom, aby si vyvodil tie pocity z neho, že sú jej. Často prichádzam do kontaktu so zákazníkmi vzhľadom k tomu, že mám showroom. Vnímam to, ako zákazníkov ovplyvňuje samotný modný priemysel, a to najmä z hľadiska výroby. Zákazníkom čoraz viac záleží na tom, v akých podmienkach sú produkty vyrobené a uprednostňujú kvalitu pred kvantitou. Prichádzam do osobných kontaktov so zákazníkmi, kedy im viem dať množstvo informácií o tom, ako produkty vznikajú od nitky. Mojou výhodou je to, že mám široké portfólium produktov, takže už viem obliť celú rodinu. Tým osobným kontaktom dokážeme dať o mnoho viac informácií ako iba na e-shope, keď si vyklika ten produkt, a dokážu sa dozvedieť o tom produkte o mnoho viac.